Ahojte, dnes tu máme nové video z lesa po naozaj dlhej dobe. Konečne sme sa vybrali na huby, aj keď to bolo také nečakané. Niečo sa nám podarilo nájsť, bol to taký mix. Nebolo toho veľa, ale na to, koľko hub aktuálne rastie na východnom Slovensku, to bolo podľa mňa celkom dobre. Bolo to nejaký mix, nejaké dubáky, kozáky, nejaké suchohríby. Boli sme už hľadať huby v lese niekoľkokrát, našli sme maximálne dva kozáky. Ani som z toho nerobil video. Tak a poďme sa na to teda pozrieť. Ako prvý kúsok, ktorý sa nám podarilo nájsť, alebo teda sme ho uvideli z lesného chodníka, bol tento tu. Potom po chvíli sa nám podarilo nájsť taktiež z chodníka kozák, to môžete teraz vidieť. Teraz vám tu už pustím dlhší záber bez môjho rozprávania, pretože tu sme sa už rozhodli vojsť do lesa a našli sme tam ďalšie nejaké kozáky, dubáky, potom neskôr aj nejaké suchohríby. Ako môžete vidieť, tie slimáky boli naozaj fakt veľký problém a celkovo si myslím, že toto je, obávam sa na dlhodobu, všetko čo sa týka hub tu na východnom Slovensku, pretože tieto tu huby ešte raz, ktorý by som povedal, keď pršalo a teraz už niekoľko dní je tu úplne bez dažďa, iba teplo, takže myslím si, že teraz dlhšiu dobu nebudú ani toľko huby. Teraz mi napadlo, že môžete napísať do komentárov, či je toto prvé video, ktoré u mňa sledujete, alebo či ste sledovali moje hubárske videá už aj minulú sezónu. Takže určite to môžete napísať do komentárov. A to už je vlastne všetko, viac sa nám toho nepodarilo nájsť. Bolo to dosť také slabé, ale ako na to, že sem pôvodne vôbec neplánoval ísť na huby, si myslím, že celkom dobre. Ale predsa len toto video bolo dosť také slabé, by som povedal, tak si spoločne teraz zaspomíname na obdobie, ktoré bolo približne pred rokom, kde sme toho našli oveľa viac, hlavne hríbov dubových, bola to proste paráda. Myslím si, že veľa z vás to video ani nevidelo. Takže to je ako keby druhá časť tohto videa. Tí, čo ste to videli, tak si zaspomínajme spolu so mnou, aké lúky vtedy boli, keď teraz nie sú huby u nás. A poďme sa na to pozrieť. Ukážem vám len tie najlepšie lúky z toho dňa. Ľudia, teraz čo sa nám podarilo, to ani nie je možné.
Tu je takéto miesto, toto tu. A 10 kusov dubakov tu len tak vidno na prvý pohľad a ďalšie 3 sú za stromom, takže 13 dubakov tu na tomto jednom mieste. Tu je prvý takýto veľký celkom. Aj s pavúkom dokonca. Tu sú ďalšie 2 dvojičky pravdepodobne. Krásne dvojičky. Pokračujeme ďalej. Že je hneď ďalší. Ospravím sa, že to je takto so strihom, lebo na jeden záber to by sa nedalo, že to neuvidíme. To musím normálne pozerať, že kde sú všetky. Tu hneď máme ďalší pri strome. Krásny. Tu je takýto maličký. Tu je ďalšie niečo, toto už ani neviem čo je. Toto nie je nič. Tu bolo také. Taký malý. Tu hneď pri tomto strome, pri malom. Ďalší. Myslím si, že mi nevšimol ešte ďalší malý tu je. Tu ďalšie 2 normálne také zvalené už. Tie už sú také od červov. Tiež nie je hríb. A teraz si takto obídeme strom. Z takejto strany dávame pozor pod nohy, aby sme niečo nenašli. Alebo teda nezašliapli. A tu máme ďalšie kúsky. Tam pri strome je, ale tu je takýto zvalený. To je tu. Dvojičky. Tu zoberieme ešte tento pri strome. Ten je s takýmto maličkým ešte, ale to už z toho by nebolo nič. Teraz sa nám tu podarili, ale že parádne 2 nálezy, tento tu nádherný kúsok. A keď prídeme ďalej, možno ho už vidíte. Tu máme ďalšiu parádu. Pozrite sa, aký má tvar. Toto je krása. Teraz tu máme pekné ulovky, dokonca nám na tom aj sedí motýlik. Opäť kozáčiky. Presne tu boli aj pred pár dňami. Aspoň kozáčiky si tu nazbierame, teraz už tu aj dosť veľa. To je niečo malé. Nič. Ale ešte tam máme pekný kúsok v jarte. Takže takéto pekné kúsky, ešte to tu pozrieme. Ešte tu máme jeden. Tam ďalšie je ešte ďalšie, toto ho tiež pôjdem, som si všimol. A to už je naozaj všetko z tohto videa. Viem, že to bolo jeden z najslabších videí hubárskych na mojom kanáli.
Ale tak hádam, budúce video už bude plné parádnych úlovkov. A to už je všetko. A čaute.